Ahojte! Vítajte pri sledovaní farských správ. Pripravili sme si pre vás reportáže z najzaujímavejších marcových akcií. Marec je mesiac knihy, preto sme sa vám rozhodli v prvej reportáži predstaviť našu farskú knižnicu. Farská knižnica funguje v pastoračnom centre už takmer 2 roky. Všetky služby sú v nej bezplatné a pre verejnosť je otvorená každú stredu po večernej svätej omši. Nájdete v nej bohatú ponuku nielen duchovnej literatúry, ale aj kníh z oblasti histórie, vedy, knihy pre deti a poéziu. V knižnici je možné si vypožičať aj rôzne filmy a detské rozprávky s biblickým, kresťanským a duchovným obsahom. Žiaci a študenti z celého okolia sa zišli v pastoračnom centre na 12. kole biblickej olympiády. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako to tam prebiehalo. Ja by som chcela medzi nami privítať víťazky 12. ročníka biblickej olympiády. Pre základné školy na prvom mieste sa umiestnili dievčatá zo základnej školy a pre stredné školy víťazky sú Gymnázium v Kisuckom Novom Meste. Dievčatá a ostatní účastníci si študovali knihu z Nového zákona, ktoré to bolo Evanjelium, a zo Starého zákona, ktoré kniha Rút a kniha Kráľov. Ich vedomosti boli preskúšané v 5 kolách. Dievčatá, ktoré sa vám zdalo také najzaujímavejšie? 5. kolo sa mi obrázkajú, pretože bolo zaujímavé vysvetliť príbehy Biblie. Keď ste študovali tieto knihy, určite ste tomu venovali veľa času aj síl. Bola tam nejaký verš alebo nejaká myšlienka, ktorá aj pre vás zostala takým posolstvom do vášho života? Poslední budú prví a prví budú poslední. Tak, blahoželám vám úprimne k vášmu víťazstvu. Biblická olympiáda! Počas mesiacov február a marec sa uskutočnil v našom pastoračnom centre evangelizačný kurz Objav Krista. My sme sa pýtali účastníkov, ako to tam prebiehalo. Prebiehal ten večer, najprv sme sa zišli, v podstate dali sme si dobrú večeru, to je veľmi dôležité, lebo človek príde hladný z práce. Potom sme sa, tuším, už dobre zasytení pomodlili, potom sme si vypočuli vlastne prednášku na nejakú tému a nasledovala vlastne nejaká diskusia v tej téme podľa otázok alebo... Mňa oslovila jednoznačne tá obnova duchovná pre birmovancov. Ako som prežívala druhú birmovku, bolo to úplne krásne, úžasné, to ako sa modlili za nás druhí ľudia. Viac som to precíťovala to, ako sa modlí druhý za mňa, ako keď sa modlím ja sama za seba, alebo za svoje deti, za svoju rodinu. Mňa oslovilo, keď som videla tú túžbu niektorých ľudí, ako otvoria svoje srdce Bohu a ten Boh koná potom v ich životoch. A oslovilo ma aj to, že môžeme spoločne so svojou rodinou čítať Sväté písmo, modliť sa a tak kráčať spoločne po ceste viery. Tento kurz je vlastne pre mňa takým dôkazom toho, že veriť Pánu Ježišovi sa oplatí a veľmi ma to utvrdilo v tom, že je dôležité čítať Sväté písmo a nielen čítať, ale hlavne počúvať, čo nám Pán Boh cez Sväté písmo nám osobne hovorí. Ako Evka raz spomínala, že Sväté písmo je pre nás akoby takým listom od Pána Boha a ja som to aj mojim spolubratom a spolusestrám hovorila, že až závažajúco súviseli tie témy a tie kapitoly, ktoré som čítala vo Svätom písme s tým, čo sme vlastne preberali tu počas týchto našich stretnutí. Čo sa týka mňa, tak oslovilo ma z toho miesto, že ten Boh nás miluje, že či sme urobili v živote niekedy niečo dobré alebo zlé, vždycky nás má rád. Vždy mu budeme patriť, či chceme alebo nechceme a mám to, že tieto stretnutia nikdy neskončia a budeme v tom nejako pokračovať. Deti a mamičky v Mamiklube mali zaujímavú návštevu.
Prišla ich pozrieť Vila Dobromila. Už tradične zavíta do mami klubu Vila Dobromila. Opäť mala pre deti pripravený zaujímavý program skladajúci sa z pohybovo-tanečných aktivít, ktoré v deťoch rozvíjajú rytmické cítenie, jemnú motoriku a koordináciu pohybov. Okrem toho sa s deťmi zahrala aj rôzne hry a naučila ich slovenské pesničky a riekanky. Deti a mamičky sa už veľmi tešia na jej ďalšiu milú návštevu. Chceli by sme vás poprosiť, aby ste podporili prácu s deťmi a mládežou v našom pastoračnom centre formou 2%. Tlačivo si môžete stiahnuť na stránke www.cvcjakub.sk v sekcii 2%. Za každý príspevok vám už vopred ďakujeme! Aj v apríli pre vás pripravíme rôzne akcie, o ktorých budete informovaní prostredníctvom nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia!